Viete, čo nás čaká? Viete, čo sa chystá? Šéfko! Ja to normálne nevládzem predýchať, šéfko, predýchať! My budeme mať toľko roboty! Bobrovský, okamžite vstaň z toho kresla! Kto ti to dovolil? A na čo ho tu potom máte? Keď si to nemôžem sadnúť! To kreslo, ten ušiak má pre mňa cenu zlata! Čo zlata? Rodinného striebra, ty! No, to som zase nevedel, šéfko. No, tu si sadni! Áno, dobre, šéfe, tu ste? Áno, tu som! Už vám povedal Fero, čo sa stalo? Áno. No, čo budeme robiť? Ty... Vstaneš, ty drzania strapatári šava! Kto ti dovolil otierať si riť o to nádherné kreslo? Ty sa staraj o svoju riť, ty. Ty, čo sa do toho vyčieraš? Ale daj mi pokoj! Zmizni oča, vypadni! Ale prestaň! Vstávaj, ale... že to nádherné kreslo zničíš! Aké nádherné, je hnusné! Balážiková, to kreslo je moje. Krásne! Áno, je nádherné. Veľmi vážne, páči sa vám. To je nové. Ako vy. Ruženka ho chcela vyhodiť v rámci jarného upratovania. Hovorím to v žiadnom prípade. To by bola škoda. Moja babička milovala toto kreslo. No, ona v ňom celý život sedávala. No, ona v ňom sedela dokonca ešte aj keď naposledy vydýchla. Ona v ňom zomrela? Áno. Čo je, Balážiková, kam idete?